Les potrebujeme takisto, ako ho potrebovali ľudia praveku. Zahnali smäd, ulovili jeleňa a upiekli mäso. Zistili, že žijú vďaka lesu. V ňom sa narodili, tu našli svoj domov. A robia v ňom pokroky. Primitívnu jaskyňu zmenili na dokonalé byty a domy. Okolo nás betónová džungľa, svet klimatizovaných aut, októbrové Vianoce v supermarkete, všade digitálne impulzy a život pri umelom osvetlení až do rána. Nepoznáme východ slnka a nerešpektujeme ticho tmavej noci. Vyšli sme z jaskýň a opustili sme svoj les, svoj domov. Filozof Platón o kopcoch okolo Atén píše: Pripomínajú mi kosti chorého človeka. Ľudia ich odlesňujú, aby získali pôdu na obrábanie. V 16. a 17. storočí lesy doslova mizli pred očami. V niektorých krajinách Stredného a Blízkeho východu už lesy neexistujú, pretože sa nikto o ne nestaral. A čo Slovensko? Ani u nás nebola situácia iná a lesom hrozil úplný zánik. Situáciu mení v roku 1770 Mária Terézia. Vydávam dôležitý zákon o lesoch nazvaný Porádek hor a neb lesů v zachování. Aby tomu všetci rozumeli, píšem ho aj v slovenčine. Myslím, že bude adekvátnou reakciou na drancovanie lesov. A tak sa aj stalo. Zákon zastavil nekontrolovanú ťažbu dreva. Banskobystrický lesmajster Jozef Dekret Matejovie začal ako prvý vysádzať stromčeky. A to nie len na rúbaniskách, ale aj tam, kde dovtedy stromy neboli, alebo mali problém narásť prirodzenou cestou bez pomoci človeka. Hájnici, jágri, horári alebo ponovom lesníci zabránili bezhraničnému vyrubovaniu lesov. Začali chrániť vzácne rastliny a živočíchy. Prvú chránenú rezerváciu Žofínsky prales vyhlásili v Čechách už v roku 1838. Medveď, ako vzácna šelma na Slovensku, sa chráni už od roku 1932. Boli to lesníci, hájnici, ktorí vznikli ako potreba spoločnosti chrániť, hájiť lesy. Vďaka plánom starostlivosti o les súčasní lesníci chránia prírodu nie pred človekom, ale pre človeka a pre samotnú prírodu. A to s plnou zodpovednosťou za územie, o ktoré sa starajú. Vďaka zalesňovaniu sa výmera lesov na Slovensku zvýšila od polovice 19. storočia o 15%, čo predstavuje plochu viac ako 1 000 000 futbalových ihrísk. Pre lepšiu predstavivosť, plochu väčšiu ako celý Žilinský kraj. Ohromujúce. Európa je jediný kontinent, kde sa výmera lesov zvyšuje. Na ostatných kontinentoch lesov ubúda. Rapídne v tropických pásmach. A prečo? Okrem iného aj preto, že v krajinách, kde rastú dažďové pralesy, neexistujú plány starostlivosti o les.
No poďme, chlapci, ideme pozrieť tie šišky, áno? Les ovplyvňuje zloženie vzduchu, jeho čistotu a vlhkosť. Produkuje kyslík, nenahraditeľný pre život. Jeden strom denne zásobuje kyslíkom štvorčlennú rodinu, ktorá ho zatiaľ nemusí kupovať v supermarkete. Ak prejdete autom 100 kilometrov a spálite 6 litrov nafty, vypustíte do ovzdušia 15 kg oxidu uhličitého. No nikto vás za to nepotrestá, pretože zelený les našťastie pracuje pre nás a za nás. 1 hektár zdravého lesa spracuje za 24 hodín asi 900 kg oxidu uhličitého a vyprodukuje asi 650 kg kyslíka. A koľko kyslíka spotrebuje za rok dospelý človek? Asi 330 kg. No to nie je všetko. Keď nefúka vietor, vegetácia pracuje. Hýbe vzduch, čím prevetráva územie. Pri rýchlom pohybe vzduchu pôsobí les ako zábrana proti odnášaniu pôdy. Na listoch sa zachytáva prach. 1 hektár bukového lesa ročne zachytí takmer 70 tón prachu. Zelený les zmierňuje slnečné žiarenie. Stromy tvoria polotiene a tiene. V zime je vzduch v lese teplejší, naopak v lete príjemne chladí. Počas extrémnej horúčavy v roku 2007 namerali pracovníci Lesníckeho výskumného ústavu rozdiel medzi teplotou v lese a v meste až 55 stupňov Celzia. Mestský park znižuje teplotu v meste najmenej o 1 stupeň. Krajina bez tieňa stromu je preto krajinou nevhodnou pre život. A navyše, v lese nepotrebujete zvlhčovač, pretože les zvyšuje vlhkosť vzduchu oproti nezalesnenej krajine až o 40 %. Prší. Aké bežné počasie. Niekedy až nepríjemné. No pre nás mimoriadne dôležité. Pretože zrážky potrebuje príroda pre život rastlín, živočíchov i človeka. A zelené lesy ich dokážu zachytiť. Najviac koruny stromov, potom kroviny, byliny a opadanky. Čím viac stromov v lese, tým viac vody v lese. Ak veľa prší, voda padá na koruny stromov a pomaly presakuje do pôdy. Pôda sa nasíti obdobne ako špongia. Pomaličky sa špongia naplní a ďalšia voda preteká cez ňu. No ak v krajine chýbajú zelené stromy, voda sa do pôdy alebo do našej špongie leje veľmi rýchlo. Pôda nestihne nasať vodu a tá rýchlo stečie po povrchu, čím vznikajú záplavy. Lesy teda dokážu spomaľovať a regulovať odtok vody. Množstvo lesov by malo narastať od ústia riek k ich prameňom. Dá sa to zabezpečiť zalesňovaním, teda vysádzaním nových stromov. Prácou, ktorú robili naši predkovia už pred 250 rokmi. Stromy, ktoré rastú na brehu rieky, bránia zosuvu pôdy a navyše tienia vodnú hladinu, čím ovplyvňujú výpar a zabraňujú prehrievaniu vody. Prehriatá voda nevyhovuje rybám ani ďalším vodným živočíchom. Ale to sme už povedali. Krajina bez tieňa nie je vhodná pre život.
Máte radi hory? Ste pyšní na slovenské Tatry? Lesy v nich majú mimoriadny význam. Bránia vzniku lavín, znižujú ich rýchlosť a spomaľujú aj rýchlosť topenia snehu. No v súčasnosti je v týchto najprísnejších zónach ochrany zakázané vysádzať stromy a chrániť ich proti živočíšnym či abiotickým škodcom. Je to paradox, pretože tieto územia nie sú čisto prírodné pralesy. Na ich rozmanitosti sa podieľali už v 50. rokoch minulého storočia lesné robotníčky, naše staré mamy. Sadili tu stromy do skalných štrbín v extrémne náročnom teréne. Dnes sú to chránené územia, na ktoré sa môžeme iba pozerať. Príkladom sú lokality v Tichej a Kôprovej doline. Je na mieste vysloviť obavu, že Tatry, tieto jedinečné klimatické kúpele, raz uvidíme len cez sociálnu sieť. Umí ručičky. Nie. Tam je voda, tam je. Áno, tam je voda. Západné Tatry, Roháče, to nie sú len jedinečné prírodné scenérie. To je aj nenahraditeľná zásobáreň vody. Spod Roháčov vyvierajú potoky, ktoré zásobujú vodou 100 000 ľudí na Orave. Pochybuje ešte niekto o tom, že potrebujeme zelené lesy? O tom, či potrebujú zelenú Oravu ľudia v Námestove, Dolnom Kubíne či v Oravskom Podzámku? Dopyt po vode v Európe neustále rastie. Viac ako polovica európskych miest nadmerne využíva zásoby podzemných vôd. Navyše, značná časť týchto vodných zdrojov je ohrozovaná znečistením. Takmer 800 miliónov ľudí na svete nemá prístup k pitnej vode a situácia sa neustále zhoršuje. Ročne zomierajú milióny ľudí na choroby zapríčinené nedostatkom zdravej vody. Väčšina z nich sú deti. Časť peňazí, ktoré platíme za vodu, by mala byť použitá na vysádzanie nových lesov. Tak si zabezpečíme nezávadnú vodu, pretože korene stromov ju prijímajú aj s nečistotami a vylučujú v podobe pary už prefiltrovanú. Tvorcom zdravej pitnej vody sú zelené lesy a nie územia, na ktorých stoja uschýnajúce stromy. V médiách vznikajú fámy o tom, že lesníci spochybňujú prirodzený vývoj, že chcú iba vyťažiť z lesa drevo, bez ohľadu na prostredie. Je to však naozaj tak? Plány starostlivosti o lesy sú postavené na prírodných procesoch. Lesníci za stáročia odpozorovali prírodu, napodobňujú prírodné procesy, aby pestovali pre človeka taký les, ktorý uspokojí jeho potreby a zároveň, aby nepoškodili prírodu. Vyrúbanie starého stromu, vysadenie mladého a následná starostlivosť má svoj význam. Ak nepokosíte záhradu, o 2-3 roky bude vyzerať takto.
Ak do nej nič nezasadíte, nebudete žať. Táto budova chátra 25 rokov. Rozpadáva sa. Nikto sa o ňu nestará. Svojho pána nemá ani tento psík. Nenájde sa nikto, kto by ho pritúlil, či podal mu vodu. Bezdomovci prišli o všetko. Častokrát nie vlastnou vinou. No chvala Bohu sú ľudia, ktorí pomáhajú, ktorí sa postarajú. Aj o psíka, aj o človeka. Nechať všetko iba na samovývoj a len sa na to pozerať bez zodpovednosti je nemorálne. Na Slovensku máme chránené prírodné rezervácie a pralesy. Divočina, ktorá je v zmysle zákona bezzásahová, ponechaná na samovývoj. Nemôže sa tu ťažiť drevo ani loviť zver, čo je logické. No divočinu nemožno ani chrániť proti kalamitnému premnoženiu likožrútov alebo iných škodcov. Taktiež do nej nemôžete zasadiť strom. Pokiaľ prales poškodí vietor alebo likožrúty, nič sa nedeje. Je to bežný prírodný proces. Pokiaľ sa začnú šíriť likožrúty aj do ostatných lesov, hrozí kalamita. A vtedy by bolo vhodné zastaviť šírenie hmyzu. Aby okolité lesy nedopadli tak, ako stará budova či smedný pes. Opustené, chátrajúce, bez pomoci človeka. Človek potrebuje hlavne zdravý a ekologicky stabilný zelený les. Potrebuje les, do ktorého môže kedykoľvek vstúpiť. Potrebuje les, ktorý mu dá vzduch, vodu, drevo a priestor na oddych. Hotovo. A musíme najskôr opiecť. Ocko robí Žižo, pozeraj. Išiel táto. Rovnováhu medzi potrebami človeka a likvidovaním prírody zabezpečujú cieľavedome manažované lesy. Lesy, o ktoré sa starajú lesníci. Starať sa o lesy teda znamená starať sa o potreby ľudí. No, na ohníku sme upiekli parky. Sokoliari majú jedno krásne príslovie. Nelovíme pre korisť, ale pre všetko krásne pri love. Túto prastarú formu lovu využívame už viac ako 4000 rokov. Našli sme spôsob komunikácie s dravcom. Ovládame ho nie hlasnými povelmi, ale spojením sa s jeho dušou. Dravec nikdy nepočúvne ako pes či kôň. Dravec vyžaduje vyšší, emocionálny stupeň komunikácie. Obdobne ako príroda, čo ľudia pochopili už pred 250 rokmi a prestali nepremyslene ťažiť drevo. Tak ako sa sokoliar postará o dravca, tak sa lesník postará o les. Stromy, pokorné ramená, prichýlia s láskou vtáčí spev, vždy zabolí vetva zlomená. Odpustia pýchu aj všetok hnev, horou sa stopy stratia, ľudský pach vdýchne kôra stromov, horou všetko onemie, divoké srdce len tam cíti domov. A teraz malý pokus. Toto je dom, v ktorom žije človek. Odstránime z neho všetko, čo je vyrobené na báze dreva. Stolička, stôl, kredenc, vešiak, posteľ, priečka, okno i dvere. Áno, bol to drevodom, preto zmizli aj steny. Ak by bol dom murovaný, steny by ostali. No drevo by sme potrebovali taktiež.
napríklad na debnenie alebo na stavbu krovu. Dnes sa dostávame do doby, kedy sa hospodárske využitie lesa pomaly považuje za zločin. Zabúdame používať zdravý sedliacky rozum. Veď používaním dreva môžeme vytlačiť iné, pre človeka škodlivé materiály do ústrania. To sme naozaj takí bohatí, že necháme v lesoch hniť takú vzácnu surovinu. Chceme ju dovážať zo zahraničia, napríklad aj z ohrozených dažďových pralesov, alebo plánujeme drevo vytesniť z ľudského života. Drevo má jedinečnú vlastnosť. Viaže vo svojej štruktúre skleníkové plyny oxidu uhlíka. Doslova ich skonzumuje a uloží, čím zabráni ich negatívnemu pôsobeniu v atmosfére. Európska lesná biomasa pohltí ročne asi 870 miliónov tón uhlíka, čo je asi 10% emisí skleníkových plynov európskych krajín. Preto je drevo ekologický produkt. Čím viac stromov, čím viac dreva, či už v lese alebo v podobe výrobkov, tým menej oxidu uhličitého v atmosfére. Sú to vedecky dokázané fakty. Takmer 4 milióny Európanov sa živia prácou v rámci lesnícko-drevárskeho sektora. Toto sú ženy z Javorníkov, z prostredia, ktoré tiež postihli kalamity. Vysádzajú tu nové lesy, a to v extrémnych podmienkach. Tvoria hodnoty, vďaka ktorým každý z nás žije. Lesy dávajú nielen drevo. Každý rok ozdobí domácnosti vianočný stromček. Tým, že si kúpite živý stromček, podporíte vlastníka lesa, ktorý investuje do ďalšej starostlivosti o prírodu. A navyše, výroba umelých vianočných stromčekov znečisťuje a ich likvidácia zaťažuje prírodu. V lesných škôlkach pestujú lesníci rôzne kultivary našich najvýznamnejších lesných drevín, ako je búk, smrek či borovica. Sú vhodné aj na vysádzanie do vašej záhrady, namiesto cudzokrajných tují či cipruštekov. Toto kvetinárstvo je plné produktov lesa. Lístie, čečina či okrasné rastliny na dekoratívne účely. Všetko z lesa. Aj majiteľka tohto obchodu sa teší, že máme zelené lesy. Predáva ovocie, lesné plody i jedlé orechy. Lesy nám dávajú živice, látky pre farmaceutický priemysel, korok i živočíšne produkty, divinu, ryby i med. S lesmi i s drevom sa vlastne stretávame od kolísky až po hrob. Povedali sme, že lesy nám dávajú kyslík a vodu, chránia pôdu pred eróziou, poskytujú drevo a priestor na život, rastlinám, zvieratám a ľuďom. Básnik Milan Rúfus povedal: Ak sa o pralesoch v povodí Amazonky hovorí ako o pľúcach planéty, tak nám je hora pľúcami, i srdcom, i mozgom, i žalúdkom, nuž všetkým. Rodák z Liptova mal iste na mysli nielen lesy v okolí závažnej Poruby, ale všetky zelené lesy na Slovensku. Keby sme si Slovensko predstavili ako našu dlaň, takmer na polovici z nej by rástli stromy, teda lesy, ktorých veľkú časť vytvoril človek.
Vďaka racionálnemu hospodáreniu v lesoch sa dnes môže Slovensko píšiť vysokou biodiverzitou v Európe. Žijú u nás najrozmanitejšie druhy živočíchov a rastú najrozmanitejšie druhy rastlín. Aj v lesoch, o ktoré sa starajú lesníci, hniezdi orol skalný či vzácny kuvičok vrabčí. Svoj brloch tu má aj zákonom chránený medveď. Svoje mláďatá rok čo rok vyvádza rys. Na rúbaniskách nachádza dostatok potravy jelenia zver. Každý z nich potrebuje životaschopný les, ktorý mu poskytuje potravu, partnera i tieň. Zachovajme lesy potomstvu, povedal priekopník slovenského lesníctva Jozef Dekret Matejovie. Pred 250 rokmi začal vysádzať nové lesy aj na územiach, kde dovtedy nerástli. A bol to naozaj vizionár, ktorý ovplyvnil a ovplyvňuje myslenie ľudí po celom svete. Americký investor a v súčasnosti tretí najbohatší muž sveta, Warren Edward Buffett, povedal: Dnes niekto sedí v tieni, pretože ktosi kedysi dávno zasadil strom. Lesnícke subjekty na Slovensku každý rok vysadia 30 miliónov stromčekov.